Tak to je jedno. Ivo, poď tu nám. Nie, Janosík, ty poď tu nám. Nie, ja to neviem rozpraviť. Preuči aspoň veci. Ale oni majú heavy armor. Masky na hlavu. Masky si dajte na hlavu. Chlapci, na rozlúčku niečo máme povedať? Dobre. Tí, čo to nehrali, táto hra... Počúvajte ma chvíľu. Tí, čo to nehrali, táto hra sa hrá len tu vonku, pred budovou, čiže nechodí sa dovnútra do budovy, nechodí sa za roh budovy, nechodí sa za to zelené zábradlie. Hrá sa po tie dva stĺpy, tam sa hrá po trávu, na betón už nie. Ten, kto dostane zásah, hrá ďalej, tu zásah neplatí, si po zásahu nedvíhajte ruku, streľajte ďalej. Komu dojdú guličky, masku na hlavu. Komu dojdú guličky, komu sa to nechce hrať, uteká von, tade to, toto je jediný východ von, si zmenete von, ani tade, ani tade. Uteká aj tade to, môžete streľať aj potom, komu dojdú guličky. Dobre, streľajte stále. Je vám to jasné? Môžete ísť. Ale nestrieľajte dole nižšie pása. Ja chápem. Ty kokos, ja umrem. Tak toto je asi najväčšie mesto, čo som keď videl. Vyhoď mi tú bombu, prosím, ja tam ešte dojdem. A tam už nikto neostane, keď sa ty... Tu je východ! Nie! Nemôžeš ísť stadiaľ! Nemôžeš ísť stadiaľ! A teraz... Vrácia to všetky. Akože si zabil. Dobrá, pekne. Tak toto bolo...